V čase sporu medzi mocnými, kapitálom disponujúcimi vynálezcami, podnikateľom Marconim a špekulantom Fessendenom sa skromný slovenský vysťahovalecký vynálezca opäť vrátil k práci na svojej veľkolepej zbierke motýľov. Možno opojné farby motýlých krídel zanovitému vynálezcovi Jozefovi Murgašovi pripomínali starý domov tam ďaleko v Európe, kde už ako chlapča zatúžil chytať do holých rúk ten plachý, lákavý zázrak prírody. Len prednedávnom zaniesol rýchly šíf bratovi Janovi do Európy list, v ktorom mu natešene napísal: Píš mi na skutku, ako môj list dostaneš. Na piatok 9. septembra príde kompania z Filadelfie môj vynález kupovať a kontrakt robiť ohľadom experimentácie na 20, poťažne 155 míl. Prôba má stáť vyše 30 000 zlatých. Neznám, čo z toho bude. Jestli sa to uskutoční a prôba sa vydarí, mám dostať 15 000 zlatých hotovosti, zariadenie laboratóriumu, bežné výdavky, v budúcnosti asi 2500 zlatých ročne a za 250 000 zlatých akcie. To by bolo dobre, čo? Tvoj brat Jozef. Keď loď, ktorá ho v roku 1896 odvážala do Nového sveta, odrazila od nástupišťa Hamburského prístavu, v jednom z okovaných lodných kufrov mal aj časť svojej slovenskej zbierky motýľov, ktorú hodlal obohatiť o mimoriadne vzácne exempláre Severnej Ameriky. V čase, keď mu život uštedroval jedno sklamanie za druhým, pri motýľoch nachádzal azyl a duševný pokoj. Hlavne vtedy, keď drastický spor o jeden z podstatných vynálezov Jozefa Murgaša vrcholil. Keď sa ho priatelia spýtovali, čo bolo predmetom sporu, pre ktorý odchádzal z Wilkes Barre až do New Yorku na Supreme Court, najvyšší súd štátov, nehovorieval o peniazoch. Môj patent číslo 759-826, v ktorom som oznámil všetkým, ktorých sa to mohlo týkať, vynález tón systému, zariadenia schopného prenášať oznamy i správy na diaľku bez drôtu v podobe tónov. Bolo to v čase nových skúšok a overovaní nového Murgašovho patentu. A práve vtedy sa reverend dozvedel, že sa o vynález, ktorý pripravoval jeho telegrafista Murphy na testovanie, doťahuje Marconi s Fessendenom. Ten Marconi, ktorý začal pracovať v oblasti bezdrôtovej telegrafie, keď sa oboznámil s vynálezom ruského profesora fyziky Alexandra Stepanoviča Popova, pričom si prisvojil aj vynález Popovovej antény. Súdiť sa začal Fessenden o Sonorus systém, v ktorom Murgaš spoznal plagiát svojho tón systému, čo súd vzal na vedomie. Svedok Murgaš, ktorý sa pôvodne nesúdil, spor vyhral. Bolo to však iba morálne víťazstvo. Viac si cenil poletujúce motýle ako takú slávu. Pri nich sa často v mysli vracal ta, ďaleko domov, do Tajova. Bolí, ej, často omína spomienka na ten kraj, národný dom.
Kvardenuo, horný koniec Tajova. Odtiaľ som začal merať svoje prvé cesty do školy v lete i v zime, i do gymnázia v Bystrici. Cesty, ktoré viedli do sveta. Tá, kde je človek cudzincom v cudzini i doma. Doma mu cudzota dopriala, okrem reverendy, na najvýš ceruzu a štetec. Aj keď si o mne myslievali, že som proti Maďarom, vždy som bol len proti skrivodlivosti. Mám rád Skuteckého, lebo ma naučil kresliť a maľovať. Poznal Nemcov, Taliánov i Maďarov. On, Izraelita a sveták, mňa katolického klerika pripravil na akadémiu. Naučil ma rozumieť Munkáčimu, ktorého výjav ma tak uchvátil, že som namaľoval jeho kópiu. Hľa človek. Veď to platí stále a všade, či sa pozrieme na uhorského poddaného, alebo na krajana v Amerike, ktorého spaľuje žiara plameňov pensylvánskych oceliarských pecí. Amerika. Krajina, ktorá od dávna hltala zdravú krv celého sveta a naťahovala chápadlá aj na plody umu skromného vynálezcu. Keď zásadový Murgaš vyhral ten spor, zahľadel sa na ústie Hudsonu, kadiaľ prichádzali z kraja nové a nové slovenské ruky za robotou do neznámeho sveta, neľakajúca ani diaľav, ani morských búrok, ani zemských hlbín. Zamýšľal sa nad prapodivným životom. Akéže šťastie v bohatom cudzom kraji, kde za mojimi krajenmi chodia bohatší na autokaroch pozerať, ako slovenské ženy pracujú pri oceliarských peciach. Kupujú pohľady, na ktorých sú tie tvrdé ženy nepochopiteľného ľudu v krojoch pri práci, ktorú nevydržali ani černosy. Zbojníci jedni, bohatí a mocní, vládcovia Ameriky peňazí, nežičlivci, akých som okúsil aj sám na Saprema Kurt. Tu v amerických mestách, moderných labyrintoch sveta, kde sa strácali vysťahovalci, aby ponúkli na veľkom kapitalistickom trhu svoje dlane i svoj um, mal Jozef Murgaš aj svoje sociálne a osvetárske poslanie. Odúčal skromných, nenáročných bývalých uhorských poddaných stáť pred pánom pekne ponížene s klobúkom v ruke. Učil ich, ako nakladať so zarobeným grošom, ktorého bolo na americké pomery primálo, na uhorské priveľa. Kázaval im, aby boli Amerikánmi len dočasne, kým nezarobia niekoľko hrstí dolárov, dobrých peňazí, kým nesvitne doma sloboda. Varoval ich pred zámenou slovenských dreveníc za americké oceľové paláce, kam sa dostanú z nich len vyvolení. Priznával, že mnohí vynikli, no vyhlasoval za šťastných tých, ktorí sa vracali do kraja s vreckom dolárov na krku. Poukazoval na nešťastníkov,
ktorí už nikdy neuvideli svoj rodný kraj. Nevykresľoval krajanom ako memento len tie veľkojatky v Chicagu alebo bezodné olifantské bane, ale aj pensylvánske oceľové polia, kde sa uhorskí hladoši učili miesiť železo, jesť oceľový chlieb a ako oceľ kaliť svoje robotnícke charaktery. Motýle v tom čiernom kraji veru nežijú. Tam som žiadne nevidel. Tam som videl len oči s rozšklabenými zrenicami, tvrdé ruky ako kladivá, málovravné ústa pevne zovreté a tichú túžbu v tvári. Túžbu uzrieť ešte aspoň raz rozvlnené žito potatranského kraja. Až vtedy som pochopil potrebu slobody môjho ľudu. Tam, ďaleko, kde kropajami potu roľník-nevoľník vlažil smednú zem. Myslieval som národný kraj, na okolie Tajova, a dával som svoju hrivnu na oltár vlasti, na uvedomenie ľudu doma, na boj za slobodu medzi krajami v Amerike. Vyzývali sme ich na podporu snách za národné oslobodenie, na spojenie Slovákov a Čechov. Touto trasou sa vydal Jozef Murgaš do vnútrozemia, keď 14. marca 1896 dorazil k brehu Nového sveta. On, navyknutý na vôňu živice, poľných kvetov a čistú, pramenitú vodu slovenských hôr. Cestu, ktorou išiel za svojimi krajanmi, zveladil. Nevystaval na nej len svätyne, ale predovšetkým školy pre deti slovenských vysťahovalcov. Rozhodol sa poskytnúť im to, čo ich rovesníkom doma nedopriali temné sily polofeudálneho štátu. Sám sa vrhol k svojej dávnej láske, k elektrotechnike, a tam v Amerike ho plne zaujal jej rodiaci sa odbor radiotelegrafia. Spomínal si na to, ako študoval Maxwellovú teóriu magnetického poľa. Z miesta elektrického rozruchu sa musia na všetky strany šíriť elektromagnetické vlny rýchlosťou svetla. Nemožno tieto vlny využiť na prenos signálov a ich konfiguráciami na prenos správ? Aké vlastnosti majú Maxwellové vlny? Aké použiteľné vlastnosti? Popov, a teda aj Marconi, využívali pri bezdrôtovom telegrafovaní systém Morzových znakov, jeho abecedu. Čiarku a bodku rozlišovali dĺžkou trvania signálu. Murgaš si uvedomil, že tento systém je zdlhavý a neperspektívny. Hľadal nový spôsob na odosielanie kódovaných depeší. Vyžadovalo si to množstvo nových prístrojov, dlhý čas overovania. Nakoniec našiel originálne riešenie. Namiesto bodky a čiarky použil dve rozličné frekvencie, ktoré boli odlíšené akusticky v slúchadle Bellovho telefónu ako dve rozličné výšky tónu. Prepínaním kľúča napravo a naľavo striedavo zapájal podľa potreby príslušnú frekvenciu a dosiahol tak 10-násobné zlacnenie prístrojov pri 20-násobne zrýchlenom vysielaní a prijímaní správ. Desiateho mája 1904 získal prvý patent z 13. Číslo
759 825, v ktorom hrdo oznamuje. Všetkým, ktorých sa to môže týkať, oznamujem, že ja, Joseph Murgaš, občan Spojených štátov, bytom vo Wilkes-Barre, okres Lucern, štát Pensylvánia, vynašiel som určité nové a užitočné zlepšenia v odbore zariadení na bezdrôtovú telegrafiu, a to s takouto špecifikáciou. Môj vynález sa týka zariadení na bezdrôtovú telegrafiu a jeho predmetom je zlepšenie sústavy, pomocou ktorej je možné vysielať signály veľkou rýchlosťou a s presnosťou. Joseph Murgaš, občan Spojených štátov. Z týchto prvých slov prvej patentnej listiny, ale i z nasledujúcich, zaznieva víťazstvo i tragika. Dosiahol cieľ, ale dosiahol ho ako občan krajiny, ktorá ho adoptovala. On, Joseph Murgaš. V Pensylvánii postavil najvyššie anténne stožiare Ameriky, aby prakticky predviedol verejné testovanie vynálezu. Do Európy poslal bratovi Janovi radostný list. Na písacom stole mal zmluvu spoločnosti Universal Eicher Telegraph Company. Pokusne nadviazal spojenie medzi Wilkes-Barre a Scrantonom na vzdialenosť 20 míl. Potom medzi Wilkes-Barre a Brooklynom. Vzdialenosť bola až 130 míl. Tón systém bol pripravený na testovanie. Lenže výchrica, ktorá sa prehnala nad Pensylvániou, zrazila najvyššie anténne stožiare Ameriky k zemi. Experti zastavili finančné dotácie a zlikvidovali laboratórium. Murgaš vyhral bez výhry. Utiahol sa do svojej dielne. V roku 1917, keď už mal 12 patentov, vláda zakázala pre vojnové šialenstvo sveta vykonávať v oblasti radiotelegrafie akékoľvek pokusy. Nastal čas, keď sa na javisko sveta dostávali aj porobené národy. Revolučná vlna obliala svet. Nad krízou Rakúsko-Uhorska Murgaš poznamenal. Veru, tak ako každý rok, aj uhorský rok má svoj koniec. Intenzívne pracoval za oslobodenie vlasti, keď sa dozvedel, že v Prahe rozbili vlastenci na uliciach nenávidené symboly monarchie a ľud na Slovensku vyháňal z dedín notárov, odzbrojoval žandárov. Uvítal 28. október 1918, deň, v ktorý vyhlásili vytvorenie Československého štátu. Považoval sa za jeho spolutvorcu, a to viac ako oprávnenie. Jeho podpis je na závažných dokumentoch štátotvorného významu. V Amerike sledoval kinematografické záznamy, dokumenty slávnych pražských dní vzkriesenia našich národov a spomenul si na slová mužov, ktorí stáli v popredí československých politických snách v zahraničí. Koncom vojny si prezerali jeho pracovisko a ubezpečovali ho, že ak sa podarí národná emancipácia Slovákov a Čechov, uvítajú ho prinajmenšom ako ministra alebo komisára pre elektrifikáciu Slovenska alebo ako profesora na technike. Keď si v krajanskom spolku prezerali tieto snímky z rodu našej republiky, veril. Prešli necelé 2 roky Československa, keď sa na vlnách oceána kolísala loď, ktorá ho unášala k starej, poučenej Európe. Privítal ho maják pred Hamburgom, ktorý, ako sa vtedy domnieval, bol bodkou za jednou časťou jeho života. Vtedy, v roku 1920, sa pred ním otvárali veľké nádeje. Meral som cestu domov v presvedčení, že tam už ostanem. Ale kdeže? O ministerské kreslá sa už dávno podelili. A za profesora? Vraj nemám kvalifikáciu, akú predpísali.
Vydal som sa do Prahy. Krásna bola, plná ľudu. Ale akého iného? A znova Hamburg, znova špliechanie morských vln. Zanechal som Európu, aby som sa už nevrátil. Po príchode do Ameriky našiel svoj dom spustošený. Záhradu s botanickými vzácnosťami vyplienenú. Zbierku motýľov našiel zničenú. Znova sa musel osvedčovať ako mužčinu. Svojím životom vydávať o sebe svedectvo. V podobe čiarok a bodiek. Tak ako každý človek vysielal svoju správu až po bodku poslednú. Tu urobil posledný úder jeho srdca 11. mája 1929, v čase, keď sa celá spoločnosť, ktorá si ho nevedela doceniť, dostala do najväčšej krízy všetkých čias. Tu odpočíva v ďalekej Amerike. Čas Murgašovej tvorivej práce sa postupne naplnil. Nastal čas rozvíjania jeho nesmrteľného odkazu. On prvý na svete dokázal, že éterom bez kovového vodiča sa dajú prenášať nielen prosté impulzy, morzeové znaky, ale aj modulované tóny. Toto poznanie tvorí základ nielen pre rozvinutie rozhlasu, kde sa prenášajú tóny, hlas, hudba, ale aj televízie, kde sa navyše prenáša éterom obraz, dokonca farebný. Svoj začiatok má vlastný rozvoj tejto zložitej techniky tam, kde sa podarilo na diaľku bez drôtu preniesť elektromagnetickým polom dva tóny. V Murgašovom tón systéme. Dnes televízne systémy dokážu éterom transportovať hlasy i obrazy nielen na Zemi, ale aj vo vesmíre. Je možné, že budeme mať onedlho televíziu stereoskopickú s plastickým obrazom. Využijeme holografiu. Jozef Murgaš ostane navždy zapísaný v našej i svetovej vede ako pokračovateľ vedeckého odkazu objaviteľov a vynálezcov Herca, Faradaya, Popova. Murgašova práca bola východiskom aj pre Marconiho, ale predovšetkým pre Nipkova, Zvorikina a tých priekopníkov telekomunikačných prostriedkov, ktorí sa zaslúžili aj o rozvoj televízie. Ktorí sa zaslúžili o to, že v našich bytoch žiaria farebnými obrazmi z celého sveta obrazovky našich televízorov. Ktorí sa zaslúžili o to, že človek našich čias môže okom televízie nahliadnúť do športovej haly, na lekársky operačný stôl, na zasadanie vlády či do továrne, alebo na Mesiac, na Mars či Venušu. Napriek dlhodobému vývoju sme však len na začiatku ďalších nevídaných možností v tejto oblasti. Na začiatku tohto vývoja, pri jeho samotnom zrode, stál náš skromný vedec, umelec, národný buditeľ a tvorca.